Dominička, Sorizo, Marek, kde jste byli tak dlouho? V městě. Ale už jste tu, v lese. Tancuj jako strom a mávaj ľuďom listami, dnes les bude náš dom. Veď pozri, čo je pred nami, tak poďme spolu von zo sveta medzi dverami, v meste veľký zhon. Tak spievaj tiež o krásach navôkol, keď ideš sa prejsť prírodou, prečo ste stále tam, keď ja som dávno za vodou. Marečku blato je a ja mám iba gumáky, tak počkaj chvíľočku a zatiaľ spievaj. Perčo stále chceš, práve v prírode chýbaš mi. A perčo neviem byť v meste takto odvážny? Poďme dnes až tam, kde líška dáva dobrú noc, a objavme spolu tú magickú moc. A nezabudnite aj vy, 20. októbra je deň stromov. Vybehnite do lesa. A inak už akože leto je už za nami a príďte sa pozrieť, aká je krásna leseň. Leseň. Inak. Pleseň. Inak. Príďte sa pozrieť do lesov, aká je tu krásna jeseň. Ako listy sa už menia, všetko je iné a tak. Už to nie je také zelené, ako to bývalo. Už to nie je takéto zelené. Už je to iné. Dobre, ja si myslím, že... Počkaj, jak sa to stopuje? Yeah!